No halo, halo, halo. Dostal som replay s jednou loďou, s ktorou to ja neviem. Hovorím, daj sem. To si musím pozrieť. Práve som skončil s Kolombom. Tak si hovorím, že idem si robiť náladu sem, lebo... od vás tá replay aspoň vidno, že viete hrať nejako ja. No dobre. Toto viem, že... Giorgino hral u Radka. Tak mi to Giorgino poslal. Že... Fajn, tá sa mi podarila, hovorím, OK. Ja si Chabara veľce rád pozriem, pretože ja som Chabara nehrával ani predtým, ani medzi tým a vonkoncom nie teraz. Ono je to aj vidno, keď s tým dojdem do hry, že ja nesom zvyknutý veľmi na Chabara a na tú mechaniku hrania s ním. Ja som nikdy nebol ten gunboater, ktorý chodil a lietal okolo, takže ja si normálne vychutnám doslova teraz tú hru. Viem, ako dopadla, samozrejme, to síce viem, ale replay som nevidel, som si povedal, že to si doslova dám na prvú. Pretože ako celkom sa na to teším, čo všetko sa tu stalo a udialo a porobilo a neurobilo. Je to z rankedu, je to 7-7, jak tak pozerám. Takže fajn. Uvidíme, jak to tu dopadne. Teda respektíve, kde sa to, čo udeje, aby som sa lepšie vyjadril. Chabar bol pre mňa vždy taký ten typ dedečka, že keď som si mal vybrať medzi Grožikom a Chabarom, tak vždy som volil Grožika, pretože Grozovo je proste fakt je lepší pre mňa. Je lepší pre mňa úplne vo všetkých možných ohľadoch. Od použiteľných torpéd po reálne po smoke. Po fakt, tí Rusi, oni majú dobre dela, jedna aj druhá lajna, ale proste musíš mať doslova musíš mať rád to obstreľovanie, takéto farmenie a dávanie si pozoru. Ja musím povedať, že miliónkrát sa mi stalo, že pokiaľ enemáci mali dobrého Chabara, tak ešte za starých čias, za veľmi veľmi starých čias. Skúsim trošku stišiť tú strelbu, lebo vidím, že tam behá strašne kurzor. Za veľmi starých čas, keď ešte Chabar nebol úplne akože úplne mimo a nemal úplne doničené to kormidlo, tak za starých čas sa veľmi často stávalo to, že pokiaľ enemácky Chabar došiel, začal obstreľovať nejakú tvoju bitevku, tak doslova tvoja bitevka na nich úplne kašľala a Chabar si doslova, že zadarmo nafarmil brutálne veľa damage'u. A mne sa práve stávalo, že keď som išiel urobiť to isté, tak ako náhle som ja v tom Chabarovi sedel, tak po mne strelali ešte aj z druhej mapy a druhej hry. Jako úplne všetko po mne letalo, nikto sa nechal proste odo mňa len tak sa doslova AFK farmiť. Takže super, ja musím teraz povedať, ty vole, divaj sa na mňa, vykosený Jutland, jak... Komplet vykosený Jutland, úplne na pohodu, ty kokos, to na mňa vyzerá tak jednoducho. Tak jednoducho, ako vado, teraz si Šimo tu Šimu. Šima myslá torpeda prvé. Svieti ďaká Zetku. Zetko ale dostalo torpeda. Medzi tým chcípol ich čumák. Pozri sa na to. Ďalší kill. No lole, odpadnem. To je... Normálne sa ti s tým Chabarom kamo postavil a normálne ich tu... Normálne si ich tu farmí. A oni na nich úplne kašľú. No tak to je... Toto je ten štýl, pozri sa, ďalší ohník. Toto je presne ten štýl, čo som hovoril, že mne sa presne takéto veci v živote nediali. To myslím vážne. Ako zoberiem Chabara, vystrelím po niekom, tak ti garantujem, že budem prvý, na koho budú všetci strieľať. A doslova tým, že Chabara Harugumo, presne kvôli tomu, že sú to ako dva brutálne gunboaty, Harugumo kvôli DPM-ku a Chabara kvôli fakt silným delám a aj tomu normálnemu reloadu, tak obidva tie gunboaty majú stále nemajú ten postih ako iné DDčka, to znamená dostávajú v dome full penny, nemajú z APček len over penny, takže úplne easy a najjednoducho sa dá Chabarovi a Harugumu doslova dať ničivák z bitevky, preto je to dosť také zvláštne, že keď proste vidíš, akým spôsobom na teba tá bitevka kašle a nevystrelí po tebe, pretože zrovna na to si šialeným spôsobom nachylný. Kámo, tretí kill. Neprešli 4,5 minúty, má 3 kg a 76 litrov. Ja normálne kapem, ja neverím tomu, čo vidím.
6-kilometrové torpeda a to gekačko sa ani len neotočí. On ide na chabara. Chabar má sice 6-kilometrové torpeda, ale silné torpeda. Ja teda si nepamätám, či na tom screenshote sú aj nejaké torpedo hity, ale pozri sa na to gekačko. No to je proste... Tuto neprebije, pretože tam to dopadáva na tie, na tie veže a to akože ne, to musí zhore na nadstavby, tak za 6 kill. To je on čo. Už to tam líta. A konečne. Konečne. Vidíš gekačka? Nie, dvoječka vybavená. Uvidíme, že či nám... s gekačkom pôjde dopredu do torped. No mohlo by chalan. Doteraz na toho chabara úplne kašľal. Teraz začína dostávať priamo na ten nadstavby pekne na ten stred lode. Dívaj sa, jak tam začína stúpať damage. Prešla necelá minútka, odkedy som komentoval skôr a už sa blížime k 100 litrom. Nemusel prepínať hečka na chabara, absolútne, tam si myslím, že tam to nebolo potrebné. Takže, tu je to OK. Kilečko je doma. 3 kily a stovka s chabarom. Kámo, ja bych toto nedal ani keby som 3 roky hral chabara. Fakt, myslím vážne, toto je Brutus. Jako aj napriek tomu, že teda je to ranked, že, ale... v rankede sú všelijaké možné ukazy a tie replay fakt z toho väčšinou stojá za to. Tak toto je presne dôkaz toho, že to čo sa udeje v rankedoch, to je ak ideš do Vegas. Čo sa stane vo Vegas, to má zostať vo Vegas, ale toto sú veci, ktoré by reálne mali byť vždy zverejnené, pretože pokiaľ v rankedoch dokážete ešte aj s chabarom spraviť čoromoro, tak ako tu nie je o čom. Torpeda síce gekačku nechytilo. Každopádne gekačko si povedalo, že si proste ponecháte hečka nabité. Takže farma pokračuje. Toto je normálne farming simulátor v tomto prípade. Neuveriteľné, neuveriteľné. Pritom je tam Jambard, kámo. Ten Jambard, keby začal potom chabarovi páliť. Jako tak toho chabara tam roztrhne na dve časti. Úplne by stačilo, keby to gekačko poslalo apečkovú salvu na chabara aj pod 10 kilákov. A do toho by ho tam dvakrát trafil Jambard a je vybavený celý chabar. Ale pozri sa, čo urobilo to gekačko. Ono sa ešte bičilo, zastavilo. Radek alias Giorgino už má veľkou ráži. Tako 7 minút zhry a veľká ráže. Pre istotu v podstate. Troja píše, thank you Didi, you lost the game. Jako? Tu je proste farma jak blázen. Neskutočné volače. Teraz to gekačko si možno povedalo, že konečne už nemá po kom strieľať, takže by už konečne začala na toho chabara. Pokiaľ si všimnete tú minimapu, tak na tej minimape chýba doslova rozsvietený Jambard. To znamená, že ten Jambard má absolútne na saláme, že nejaký chabar tu obstreluje jeho gekačko a vyfarmuje. Absolútne to nerieši, to je niečo neskutočné. Torpedka si pozeral na max range pekne, ale skoro to gekačko. Konečne je Jambard vidno, boh je pokon strelila. No tuto nelieta. A podľa toho ako nebizno hapečka, tak ten má akože úplne že na saláme. A, počkaj, že by snaha od Jambarda? Toto ale, tieto trhance bych považoval za kolečkový zoom. Asi dám Giorginovi po prstoch, ale živelná pohroma. Hezky. Štvrtý kill. To je, jako, ja normálne, GG chaba, no tak tomu ver. Toto je kolečko, no. A ten Jambard, ktorý úplne odignoroval, keď mu tam upaloval Smolenská, dve dedečka a bab gekačko. Teraz konečne pochopil, že teda mohol sa starať o chabara. Ja som si není úplne istý, či ten Jambard pochopil. Ale akože za to kolečko... To je hrúza. Je pravda, že chabar pri dlhšom strelaní je dobre, keď to odzoomuje, to znamená, keď aj shiftom nazoomuješ, tak je dobre, keď to... keď to v podstate akože...
si odzoomuješ ten plný shift, keď ideš bližšie, ale... Toto nevyzerá na výhru, pretože... Enemáci majú dva kepy, 700 bodov, to je rozdiel ako vado. Do toho dojde Montana, my si toto dozumujeme zasa kolečkom. Vole. Taká pekná hra a také blbé kolečko. Strašne to trhá oči pri pozeraní na ten, na to, to je... Ale okamžite dva ohne na Montáne, okamžite uhasené. No už teraz je samozrejme úplne evidentné, jasné, že tie bitevky po ňom budú páliť. A keď možno Jean Barci tu povedal, že on už nechce. On chce robiť kepiček, no kámo. To je... Jean Barda robí kepiček, no dobre. Ja osobne by som asi išiel to chabara zabiť na penec tejto Jean Barta, ale tak ja už by som dávno v podstate po ňom strieľal, keď mi tam obstreluje vlastnú bitevku. Predsa len keď po ňom pália dvaja, a tak sa nemá šancu chýbať, tak jednoducho ako keď pália len jeden a sledovať strely z obidvoch strán je akože fakt nereálne. Hlavne oni boli v krose, takže... Dostal by počuní, no každopádne Jean Bartik sa rovno uhasil. Rovno horí, lebo však francúzska bitevčička, ne? Teraz bolo vidno, že dostal zásah. Už má minúte healy. Žambar dodyšiel za skalu a to si ešte nechal na cestu hodiť ohník. Ako very good, no. Žambar nám stále horí. Montanka si predtým uhasila dva ohne, ale to odtedy už uplynuli do preteklo vody v tejto hre. Pozri sa. Kraken, Rhash a opálený Žambar. Dobre? A Montana takisto prepnuté hečka. Tak pri Chabarovi a Harugume tie hečka sú... v podstate zbytočnosť, ale... Spojenec do toho, aj medaila číslo 5. Už by mu v podstate ostával len Dreadnought. Dvadsať sekúnd dokonca. Montana sa netrafila. Teraz sa trafila. No, a horíme. 11 sekúnd do konca, 17 sekúnd do ohňa. A to bol ďalší zásah. A dohorili sme. Jako, aj napriek tomu, že teda sme dohorili, popravde. Pre istotu samozrejme, po tomto replay mi crashla hra. je to niečo neskutočné, jako. Jak dokáže Wargaming spracovávať svoje nádherné replaye, to sú veci, chlapci a devčatá, to sú veci, ktoré by sa normálne diať nemali. No dobre, každopádne, my si pozrieme záverečný screen. Vyjadrené v číslach a v medailách. 2-3-4 damage na chabara, chlapci, to je chabar, bez torped, len na delá. Spojenec, podpalač, žáš. Kraken, živelka, prvá krev, veľká ráže,
odo mňa neskutočne klobúk dole. To gekačko si nechalo napaliť 94 tisíc, Jambard 69, Smolen 17, Jutland 9,5, Shima 5, Montana 37. Po prehre, pozor, toto sú expy po prehre, 1703 expo po prehre. To je ako... To je hodne. Dokonca si by som povedal, že sa hodne divím tým expo, možno by som mu dal ešte viacej. Pretože ako to, všetci to bolo napálené aj s ohňami, so všetkým, ale... Ale... Výsledok sa počíta, to znamená bohužiaľ fakt ten tým, ktorý mal, nebol úplne že najšťastnejší. Každopádne, ako ten gameplay s Chabarom po tejto hre, to vyzerá tak strašne jednoducho, doslova, jednoducho zahrané. To chaotické zoomovanie sa mi asi oči rozbilo, ale tá hra, kámo, tá hra bola super, fakt. Ako celkovo hneď odpaliť do dedečka, pofarmiť si Smolenská úplne na pohodu, úplne zjavne presne vedel, kam mám ísť s tým Chabarom, takže nehral prvýkrát. Čož u mňa je veľký problém, keď stredám veľa ľudí, tak ja si fakt nepamätám. U niektorých áno, u niektorých je to vo všeobecnosti je to rovnaké, ale pri týchto akože gamboutoch, kde presne namieriť hneď z prvej. Takže toto je super, jak to proste niekto ovláda tú vlastnú loď a hrá s ňou ráda, hrá s ňou často, tak je fakt vidno, že dokáže s ňou robiť divy. Ja musím povedať, že ja si nepamätám, kedy som naposledy videl Chabara, dobre zahraného. A toto ma doslova, tento replay ma neuveriteľným spôsobom potešil. Pretože hodne dobre zahraný Chabar, akože klobúk dole odo mňa určite. Ja by som osobne toto s Chabarom nedokázal, takže za mňa tým pádom ešte väčšia poklona Georginovi. Ďakujem strašne moc krásne za poslanie replayu. A akože GG, pane, GG. No pokiaľ vy máte tiež nejaký replay, kľudne ho pošlite aj vy. Ja budem spokojný, pokiaľ máte nejakú blbú lodičku a viete, čo s tým robíte, ja hneď je to vidno, takže budem very pleased a veľmi potešen, když mi pristane váš e-mail do mojej e-mailovej schránky und das schránka is the, tuto, v popise, e-maily vždy. Takže kto chcete, kľudne pošlite, dostanete slovenský černý komentár a budete mať radosť. A keď to bude niečo, kde budem úplne, že samovolne, mimovolne, úplne tešitkový, tak ešte aj kód vám dám. Tak, aby ste vedeli, že to tak proste je. Dobre. Díky mu Georginovi, díky mu Zradkovi, že mu požičal účet, Georginovi, že to super zahral. Aj za posledné replay, strašne potešilo. Vám ďakujem za pozeranie. A počujeme sa v nejakom ďalšom videu, prípadne vidíme na streame alebo niečo podobné. Takže majte sa krásne, píšte básne a papi kipa.